Všetko myslí iba zo srandy. Presne takto za každým obhajuje svoje nerozvážne skutky, ktorých sa postupne dopúšťa. Začalo sa to inzerátom na strieľanie imigrantov. Najprv som si chcel z toho urobiť srandu iba. Sranda proste. Ale ináč myslel som to aj trocha realisticky. Aj po tom, čo ho odsúdili z 3 rasovo motivovaných trestných činov, mu bolo do smiechu. Vám to prišlo smiešne ešte stále? No, jasné, že hej. Prečo? Lebo. Čo je vám na tom smiešne? Teraz ste v podstate boli odsúdení za to. No čo? Že ako to vnímate celé? Mám na haku. Aj pred sudcom vtedy svoje skutky oľutoval len z vypočítavosti. Ľutujete, čo sa všetko stalo? Nie. Ale museli ste to pred súdom oľutovať, tak prečo ste to ste z vypočítavosti oľutovali? Aby ma nezavreli. Od sudcu dostal 3-ročné väzenie, no s 3-ročnou podmienkou. Napriek tomu si mladý extrémista nedal pokoj a svoje vášne ventiloval na sociálnych sieťach. Ja holokaust popieram a poviem to na plnú hubu. Ešte včera v Nitre pred našou kamerou pokojne pokračoval. Ja som to myslel iba tak, že v tom neverím, že sa spálilo 6 miliónov Židov za druhej svetovej vojny. Ský súd pricestoval do Nitry len včera a už dnes ho tam zatkla polícia. Následne si ho prevzal vyšetrovateľ, ktorý vedie trestné stíhanie pre trestný čin, popieranie a schvaľovanie holokaustu a zločinov politických režimov. Mladíka teraz čaká krátky proces. Súdca ho s vysokou pravdepodobnosťou totiž pošle priamo do väzenia. Zo Žiliny Marian Lechan, televízia Markíza.